Máme za sebou celku bezproblémový vstup do Slovnaft Cupu. Ako si ty videl zápas vo Veľkom Mederi? Celý zápas sme mali pod kontrolou, si myslím. Supera sme nepustili do žiadnej šance. Tak ako sme si to predsavzali, že tu prídeme a bez problémov postupíme, tak to sa naplnilo. Vstup do zápasu v týchto stretnutiach býva veľmi dôležitý a ten sme zvládli, tiež spokojnosť, tým veľmi dobre koncentrovaný bol, šance boli možno aj na ďalšie góly. Samozrejme, tých šancí tam bolo dosť, určite možno viac kľudu, troška aj ten terén nepomáhal tomu, ale ako som povedal, v defenzíve sme hrali bez chyby viac menej a v ofenzíve sme dali 3 góly, takže spokojnosť. Tebe osobne o čo menej minút zatiaľ máš, že to viac ti ako keby neschutilo, aj krásny gól? Gólo mohlo byť aj viac troška, mal som tam ešte zo dve strely, ktoré jeden offside-ový gól, takže škoda. Určite mi chutilo samozrejme, dlho som nehral, dostal som príležitosť dneska, ako aj viacerí chalani a chceli sme ukázať trénerovi, alebo aby mal troška ťažšie rozmýšľanie nad sobotnou zostavou. Slovnaft Cup pred pár rokmi zmenil svoj formát, ty si zažil určite v rôznych krajinách rôzne poháre. Chodí sa po rôznych ihriskách, menšie mesta, dedinské. Ako sa tebe páči takýto formát? Veľmi, myslím si, že je to zaujímavé aj ako pre nás, pre hráčov, určite aj pre tých domácich fanúšikov a tie menšie mestá, že sa môžu porovnať a zahrať si. Takýto pre nich je to, dá sa povedať, taký vrchol roka, keď hrajú s mužstvami z Fortuna Ligy a môžu si zmerať síly, ako na tom sú, a myslím si, že je to veľmi zaujímavé.